Dnešné video je pokračovanie minulého videa, v ktorom som hral s Tímčakom a snažili sme sa vyhrať. V tomto videku sa tiež budeme snažiť vyhrať, takže uvidíte, že či sa nám to podarí, alebo že či nakoniec prehrajeme. Pokiaľ tu ešte nemáte odber, tak ho tam samozrejme nájdete, lebo ideme na 10 000 odberateľov. No a pokiaľ tu ešte nemáte like, tak ho tam samozrejme tiež pacnite. No a teraz si môžete užívať videjko. Kamo, ne, ty zase rašuješ, ja ti ani nejdem pomôcť. Kamo, to sa nedá tu vyhrať žiadna hra, pokiaľ v kuse iba rašuješ. Kamo, sorry, to je môj štýl hrania. Ja za to nemôžem, že som čo? It's not funny. Idú nás rašnúť, poď mi pomôcť, prosím. No, tak idem, tam. Ale to už tam nestihnem prísť, takže. Ale ja, na Civic ide bielý, na Civic ide bielý, yes. Komentuj, tak už ducha to šiel. Rip. Ten vyžral kill. Hahaha, o tom išlo. Kam počkaj, ja mám vlastne 3 diamondy, aby som nemal tu len tak pobehovať. 4. Idem nám kúpiť protection. Či tento. Prečo protection? Nie, sharpness. Veď preto. Akože žiadny protection nemáme, hej? Prečo? Protection ja neviem, o čom hovorím. Práva. Ja som to tak presne chcel tam skočiť, kamo. Vedel som, že aj tak zomrem, ale kamo, prečo som to chcel. Kamo, ale fakt nepoďme rašovať. Lebo reálne začneš rašovať jeden tým a potom oni teba kam budú rašovať a nakoniec prehráš. No tak ale oni nás už rašujú, vieš o tom. No, ja o tom viem. Kamo, poď poď, ja mám dva dia. Ok, dal si to. Počkaj, vlastne ty si červený. Aha, ja som myslel, že si sivý. Nie. My si červený, ja som myslel, že sme sivý. Ja, nemyslel som si to, ale... Celý čas tu rašujeme sivý. A ty kokos, ty potom zahlásiš. Ja som si myslel, že si sivý. Ale reálne, ja som už potom nebojoval, ja som k nemu išiel normálne, lebo ja som si myslel, že to si ty. Kámo, poď mi pomôcť. Ja mám dve TNTčka a chcem ich na nich chodiť. Počkaj, oni nie sú na bejske, alebo nevšimá... No, už si ma všimli. Už nie skoro. Maria, však sústavám, poď sem, dropnime tam TNTčka. Nie, mňa zhodili tie TNTčka. Ale Pink im to zničí podľa mňa. Kto im zničil tú posiel? Niekto im to zničil, to je dôležité. No to hej, a ja som dal final kill, hahaha. Teraz si myslím, že sú na rade Pinkovia. Nie, ja by som na nikoho neutočil. Nie, reálne, na nikoho... Pomôcť! No, dobre, nice. Ja by som kamo na nikoho neutočil, ale práve by som si... Keby na nás začali utočiť, že potom by som na nich, aby sme akože s nimi mali takzvané dobré kontakty. Lebo vieš, keď na dako zautočíme, potom už oni na nás budú utočiť. Ale keď na nich nezautočíme hneď, tak... Prirodzená reakcia. No. A tých pinkov by sme sa mohli zbaviť, lebo to je moc ako pomalá hra, more. Kam mám dva emeraldy, ale ide na mňa z modrý. Ja nemám kde ísť! Evil happy... Kámo, teraz som ho jak vypol. Kámo, ja už som si myslel, že som mŕtvý. Koľko máš emeraldov? Iba dva. Ja sa nemám jak dostať, ja nemám bloky. Ani ja práve. Ty to vyriešil. Ty si skoro spadol. Nie, veď som parkourista skúsený jak Tari. Opa. Nice, ja mám diamond. Ja mám 8 kilov, kámo. Tak to celkom nice, no lebo to iba rašuješ, no. Ja to hrám pekne, zbieram emeraldíky a... Kámo, family friendly, bráško. Family friendly hra. Ježiš Maria! Čo sa deje? Ja idem. Ježiši, ty si... Už sa mi tí pinkovia, už sa mi prestávajú páčiť inak. Už by mali byť odstranení zo zemského povrchu. Počkaj, ale to už sme iba traja, no? Tak to už by sme pomaly mohli začať točiť. Takže, mám kúpiť lepší protection? Áno, kúpiť lepší protection. Okej. A vieš čo? Zahrajme sa na kido a ja si chcem kúpiť ona. Ja mám celkom vážne obavy, že tí aqua majú obsidian. Kámo, mňa porazí. Ach, môj kúšaj. Nie, kámo. Ja idem len tak a proste spaním do vojdu. Ten void by nemal existovať, ale kámo tu ani... Oh no, tu je obsidian. Nie ako, že v tej hre ja som myslel, že tu obsidian nie je. Za tebou. Yes, ok, v pohode. Ten čo robil. Máme 3 emeraldy, keby si si chcel dačo kúpiť. 3 emeraldy, hej? Ja si kúpim invisibility a tento skakací. A ešte si kúpim TNTčka, ja tam proste regulérne prídem a všetko im tam odpalím. Kamo, ešte speedka by sa hodila, ale to už je moc veľa. Kamo, veď ten invisibility mi už za chvíľu vyprší. Nie, oni tam majú obsidian! Musel zničiť nejakým spôsobom. No, oni ma už zabili. Aha, dobre, tak ale moje plánovanie sa naplnilo. Tvoje hrozby sa naplnili.
Choď si po emeraldy, choď si po emeraldy na strek, kúp si invisku, kúp si jambus a vypri si tú invisku, si nepí hneď. Dobre, takže mám 3 diamondy. Tak ja to budem strážiť. Okej, okay, tak ty to stráž. Niekto sa sem portol, niekto ma tu má invisku. Hitu, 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 hitu. Oni sa tu budú, tak kde stávať? A tu je, pomoc! Kde? Hore, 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 hore. Musíš ho dať. Ty si zomrel? Ty si zomrel? Počkaj, to som nevedel. No do On si zožral ha. No. No tak to je teraz. No. Dobre, no. Takže, aký je teraz náš plán? No, mám invisku, mám jump a mám 2 TNTčka. Keď chceš, tak môžem ti tu dať nejaké veci, ale nemám moc dobré veci. Dáš mi? Tu sú všetky, čo mám. Za 2 diamondy už by sme asi nič mohli kúpiť, no. Počkaj, mohli by sme minera a budeš mať haste kopať. Poď, ideme spolu. No dobre, tak poďme. Kam on im zničil? Kam mám vyšek jadrál teraz, práve? Dobre, poď sem, tu si to vypijeme, okej? Okay? Ale ja nemám. A ty nemáš. Iba ty máš. Tak počkaj, tak daj mi chvíľu, okej? Okay? Kamo, nepokladaj bonky. Ne! Nie! Kamo, ja som sa reálne pozeral iba na teba. Kamo, nemal si tam pokladať tie bloky. Potom si dal tú invisku zbytočne. Á, nevadí, no. Very nice. Kamo, klašneš to ešte. Kamo, dáš to. Oni za tebou nejdú. No, už ide. Ten, čo nám aj zničil posil, presne. Čo má banánovský. Čo veci, jej, tak to som skončil teda. Rýchlo utekaj. Choď ku modrým, alebo ku nám choď, rýchlo. Počkaj, ale to môžem kašľať, lebo on ma aj tak zabije. Niekam, keby si nejak utekol a... Tak GG, no. Ale dobre, myslím si, že dobre celkom. Nebola to až taká zlá hra, no, ale... Tak nevadí, no.